Tak ako niektorí viete, prechádzame momentálne cez seriál Zmysl manželství, ktorý je založený na knihe od Tima Kellera. Michal spomínal tú knihu v úvode a ja vás chcem pozbudiť, že ak môžete a máte na to financie, tak si tú knihu kúpte. Kde presne si ju môžu kúpiť? Tady vepředu u vchodu bude stát pravděpodobně. Zde? Cože? Jo, vzadu. Takže vzadu, když vcházíte. A iba aby to zaznělo nahlas a jasně, tak my nechceme kázat knihu Zmysl manželstva. My nechceme kázat Tima Kellera, my chceme kázat Bibliu. Ale táto kniha slouží jako komentár. Komentárov je veľa a my sme sa rozhodli, že práve tento komentár použijeme na to, aby sme mohli lepšie rozumieť listu Efeským, ktorý hovorí v 5. kapitole o manželstve. A zároveň je to skvelý podklad a materiál na naše skupiny, ktorých môžeme o tej knihe rozprávať a trošku ešte niečo viacej poštudovať. Celá tá téma Zmysel manželstva je trošku vtipná pre mňa, lebo mám pocit, že keď sa hovorí o manželstve, tak by tam mal stáť vpredu, teda tu, niekto ako Danda Pfeiffer, ktorý má šediny, ktorý má odrastené deti, ktorý niečo v živote zažil, nejakých 20-30 rokov v manželstve a mohol by tu stáť a rozprávať o živote strávenom v manželstve. A mne z tohto seriálu vyšli vlastne dve témy a to je dnešná a potom ešte sex. A hovoril som Beďovi, že všetko len to mi nedávaj, prosím ťa. Ale v rámci manželstva, toto je niečo, čo som si musel vysporiadať aj ja, takže sa v tom dobre cítim. A tá dnešná téma je, že či je láska len kus papiera. Respektíve, že či k láske potrebujem ešte aj kus papiera. Alebo po slovensky, na čom je kus papiera. Dobre, toto sú fotky mňa a mojej manželky v náš svadobný deň, ktorý bol, ak sa teraz nemýlim, 15. marca 2008. Malo by sa to dobre pamätať, lebo 16. marca 2004 sme spolu začali chodiť a presne o 4 roky neskôr, 15. marca 2008, sme sa zobrali. Práve sme sa celkom mladí, sme mali 22 a 21 rokov. Ja som mal 22 a moja manželka Janka mala 21 rokov. A už teraz my sme to tak vyšlapali tým, čo idú po nás a keď sa teraz niekto v našom zbore žení, vydáva a má 20 rokov alebo 22 rokov, ako teraz bola taká jedna svadba, tak veľa ľudí sa nad tým nepozastaví. Ale tým, že my sme v tej našej komunite boli prví takí mladí, čo sa brali, aj v rámci mojej komunity spolužiakov, tak prišlo kopec otázok, že či nám šibe. Ono vtipné bolo to, že mnohí starí hovorili, starší ľudia hovorili, že joj, taký mladý sa berete, taký mladý, prečo? Ale keď sme sa ich pýtali, tých ľudí potom konkrétnejšie, tak sme zistili, že 70% ľudí nad 40 rokov sa brali v podobnom veku ako my. Ale keď sme to oznámili, tak sa iba tvárili, že jak sa môžete taký mladý brať, ešte ani fúzi nemáš, že už sa berieš. A z tých našich rovesníkov, tých našich spolužiakov prichádzali v podstate tri otázky v takej následnosti. Prvá z tých otázok bola, musíte? A čakáte dieťa? A keď som odpovedal, že nemusíme, tak zväčša došlo k druhej takej otázke, že to vážne veríš o sexe mimo manželstva, respektíve v manželstve, to, čo si mi práve povedal? To vážne? A nie náhodou sa ideš ženiť len kvôli tomu, aby si mohol mať sex? No a potom z toho vznikla taká druhá debata, kde som vysvetloval, že ako veľmi si vážim manželstvo a čo pre mňa všetko to znamená, a že manželstvo nie je len to fyzické. A potom prišlo k tej tretej takej sérii otázok a tá sa točila okolo toho, že či naozaj k tomu, aby som žil so ženou celý život, potrebujem kus papiera. Či to niečo pomôže. A v podstate ľudia veria vo všeobecnosti v také dve základné tézy. A tá prvá téza je tá, že život bez romantiky nedáva zmysel. Respektíve, romantika je to, čo životu dáva zmysel. A druhá taká téza je tá, že manželstvo bez zamilovanosti nedáva zmysel. Takže život bez romantiky nemá zmysel, ale manželstvo bez zamilovanosti nemá zmysel.
A keď tieto dve veci začneme kombinovať, zľava, zhora, zdola, zprava, spredu, zozadu, a keď tie veci začneme medzi sebou nejakým spôsobom ohýbať, tak z toho výjdu úvahy typu, že manželstvo nemá zmysel vtedy, keď stratíme romantiku, hej? A aký je to život v manželstve bez romantiky? A potom, prečo ja mám sa zaväzovať na celý život v manželstve, ak to manželstvo o tú romantiku príde? Ak zmyslom života je mať romantiku, nemal by som stále hľadať vzťahy, ktoré mi tú romantiku do života dajú? Nezaslúži si ten človek, s ktorým momentálne chodím, natoľko, aby som bol fér, že v momente, keď ho prestanem mať rád vášnivo, tak mu to oznámim a dám mu slobodu nájsť si niekoho iného, kto ho bude mať vášnivo rád. Nebolo by fér sám voči sebe, ak toto je jediný život, ktorý žijem, a si ho vychutnať a v momente, keď ochabnú city voči človeku, s ktorým žijem, nebolo by fér aj voči mne samotnému taký vzťah opustiť a nájsť niečo iné. A dáva vôbec zmysel monogamia, nedáva väčší zmysel polygamia, nemajú sa tí Arabi lepšie, že majú tých žien 8 a podľa nálady sa zastavia na kus reči. Treba kus papiera na manželstvo. A v podstate taký extrémnejší výrok je, že manželstvo a romantika nejdu dokopy. Niektorí moji spolužiaci hovorili, že kámo, keď sa oženíš, tak v tej chvíli zabiješ celý váš vzťah. Celá romantika pôjde do kýbla. Akí experti, mali 20 a už mi radili do života. Ale ja sa tomu nečudujem, lebo mnohé tie výroky idú z pozorovania života. A myslím, že nebudem ďaleko od pravdy, ak si budem myslieť, že mnohí tí moji spolužiaci, ktorí mi povedali túto vetu, to videli u vlastných rodičov a videli to, že ich rodičia sa trápia v tom vzťahu. A možno, že zažívali také niektoré situácie, kde si tí rodičia pozdychli a povedali si, že no, pred manželstvom to bolo 100-krát lepšie. Alebo možno, že niektorí z ich starších súrodencov. A ten biblický pohľad, ku ktorému dnes dojdeme, dáva trošku provokatívnejší pohľad na celú otázku svadby. A to je otázka, že či milujem toho druhého natoľko, aby som bol ochotný mu dať manželský sľub. Tak ak máte Biblie, môžete si otvoriť na list Efeským, 5. kapitola, 31. verš, môžete si to zakružkovať a cez týždeň ešte nad tým rozmýšľať. Tam sa píše, preto muž opustí otca i matku, aby prilnul k svojej manželke, aby sa tí dvaja stali jedným telom. Toto je verš, ktorý v Efeskom liste nie je napísaný prvýkrát v Biblii. Respektíve, list Efeským už iba cituje niečo, čo bolo napísané skôr. A keby sme dali vyhľadávač a hľadali v Biblii, že kde ten verš sa nachádza prvýkrát, tak sa nachádza v Genesis 2. kapitole a sú to verše 22 až 25, kde vlastne sa nachádzame v situácii, kedy prvý manželský pár, respektíve prvý ľudský pár na svete má svadobný obrad a kázateľom je Boh. Boh je ten, ktorý tam je ako kňaz a dáva príhovor manželom a hovorí presne túto vetu, že preto muž opustí otca i matku, aby prilnul k svojej manželke, aby sa tí dvaja stali jedným telom. A dnešný deň by sme sa zamerali práve na to slovo, aby prilnul. A toto slovo skrýva také dva rozmery. Jeden z tých rozmerov je taký emotívny, kde Boh hovorí to, že muž a žena majú prilnúť k sebe, majú sa stať jedným telom, majú nejakým spôsobom k sebe zapadnúť po tej duševnej, fyzickej a rôznych iných stránkach. Ale druhý rozmer toho slova, ktorý nie je až taký zrejmý z toho textu, ale je tam, je prilnúť znamená aj nejakú právnu zmluvu, záväzok. Hej, že my keď čítame tento text, tak tam počujeme to, že opustí muž otca matku na to, aby spočinul pri svojej žene. Aby sa k nej prichúlil, pritúlil, aby mu bolo dobre. Ale ten text v sebe skrýva ešte aj ten rozmer, že Boh vyzýva muža, aby urobil voči svojej žene zmluvný záväzok.
aby to podoprel zmluvou. A tu prichádzame práve k tej otázke, že OK, ako toto celé dáva zmysel? Ako môžem ja niečo slúbiť, čo neviem, či ešte budem cítiť niekedy? Viete, ak príde za vami nejaký kamarát alebo nejaký človek sa tu vyskytne v zbore a postaví sa a odprezentuje vám projekt, že plánuje odísť do Izraela alebo do Južnej Afriky a chce tam vybudovať niečo a rád by tam bol 10 rokov a zháňa sponzoring a spýta sa vás, že či môžete sa zaviazať nejakou čiastkou, ktorú budete mesačne prispievať, tak vy sa viete zaviazať, ale zväčša to nejak ošetríte a poviete mu, že v kľude ťa budem podporovať aj celý svoj život, každý mesiac 20 eurami, pokiaľ sa mi bude dať. Pokiaľ to bude možné. Alebo aj keď to tam nepovieme explicitne, je to tam implicitne. To znamená, že ak ja niekomu slúbim, že každý mesiac ti pošlem 20 eur, pokiaľ budeš v Afrike, a zrazu mu napíšem, že prepáč, zmenila sa mi finančná situácia a ja nemám tých 20 eur na to, aby som ti poslal, alebo 5000 korún, dajme to tak, tak ten človek by sa v podstate nemal nahnevať a mal by to pochopiť. Je to logicky podmienené niečím, hej? Ale sľuby, ktoré chce od nás Boh do manželstva, hovoria to, nie že budem ťa milovať, pokiaľ sa to bude dať, ale budem ťa milovať, aj keby čo bolo. A to je obrovská výzva. A je to zároveň úplne šialené si to predstaviť. Lebo sa môžete sami seba spýtať, no dobre, ale čo to po mne vlastne Boh chce? Chce Boh po mne, aby som bol neúprimný? Mám naozaj vydržať v manželskom sľube a v tom manželskom zväzku aj vtedy, keď nič necítim? Nie je to pokrytectvo? Nebojuje náhodou Boh proti pokrytcom? Nie je to, čo ľuďom vytýka Boh? Že sú pokryteckí? A na druhú stranu ma núti sľubiť niečo, čo netuším, ako dopadne? Ešte Tim Keller to krásne v tej knihe tak znázornil, že my si berieme v jednom človekovi, alebo ja vo svojej manželke si berem zároveň 5 ďalších žien. Dnes moja Janka je iná žena ako pred 10 rokmi, keď sme spolu začali chodiť. Dnes som ja iný Janči ako pred 10 rokmi, keď sme spolu začali chodiť. Tu, keď sme si sľubovali svoj sľub, tak ešte si brala Janka Jančiho, ktorý mal byť informatik a študoval informatiku a mal si založiť vlastný biznis. To bol plán, to boli rozhovory na rande. Taký bol plán do života. Dnes, alebo pár rokov na to, Janka chodila s Jančím, teda už bola vydatá za Jančiho, ktorý sa mal stať kazateľom. A bol to predmet rozhovorov. A bol tam ten povzdych, že fú, toto nebolo to, čo som tušila, že sa stane, keď sme išli do manželstva. A to sa rozprávame len o zmene zamestnania, ale moja Janka dnes po pôrode je iná Janka ako pred pôrodom. A moja Janka po tom, čo otehotnila, bola iná Janka ako predtým. A každá takáto zmena v živote urobí z toho našeho partnera niekoho iného. Ale nielen v takom tom chlapčenskom, že ho po pôrode rozšíril bok, hej, alebo ja neviem, teraz je chudá, lebo sa to nahráva, musím to pekne. Na to bude pozerať. Pekná si, Janka. Naozaj. A ja ako dobrý muž vždy uistím, keď môžem, že to tak je. A som jej slúbil, že dve veci som jej slúbil, že ju budem milovať bez ohľadu na to, ako to dopadne s ňou po pôrode. A po druhé, že urobím tú láskavosť, že ju budem naháňať cvičiť. Lebo viem, že má problém s výdržou a som jej slúbil, že ja jej s tým pomôžem. A preto ona mi dopriala bedřicha tuto, aby zase on cvičil mňa, tak sa mi vysmiela. Ale tam sa zmenia psychika, mentalita, prístup k životu. Zrazu dievča, s ktorým som chodil a malo 18 rokov a bolo optimistické a život gombička a veľké vízie do života a plánovala, ako si založí svoju agentúru na tlmočenie a vyučovanie, lebo ona je učiteľka angličtiny, tak zrazu v priebehu mesiaca sa celé všetko otočilo. Je to úplne iný človek, ktorý inak rozmýšľa, inak reaguje, iné má priority, iné má vášne
A zrazu tie hoby, ktoré nás spájali prvé 4 roky nášho chodenia, na čo sme stávali naše sny, zrazu to neexistuje. Zrazu musíme hľadať niečo úplne iné. A čo ak zrazu v nejakom momente ja budem musieť žiť s človekom, s ktorým som sa vlastne ani neženil? A keď som sľuboval, že áno, sľubujem, že budem s tebou dobrom a zlom, ja som to sľuboval úplne inej Janke, než je teraz. Ona to sľubovala úplne inému Jančimu, než som teraz. A čo to má Boh za rozumy, že nás nutí sľubovať nejakému človeku na celý život niečo také, ako je manželstvo? Čo je Boh sadista? Neuznáva romantiku? Tuže, aby sme trpeli v tých našich vzťahoch? Trošku odbočím na chvíľku a vrátim sa späť k tej odpovedi, že prečo to tak Boh chce. V histórii ľudstva existujú vo vzťahoch v princípe dva smery. Buď máte vzťah, ktorý je spotrebiteľský, alebo máte vzťah, ktorý je zmluvný. A oni sú navzájom opačné. Spotrebiteľský vzťah je taký vzťah, kde potreby jednotlivca majú väčšiu váhu než vzťah samotný. Typický spotrebiteľský vzťah je vaša zmluva s telefónnym operátorom. Hej, máte O2, alebo máte Vodafone, alebo neviem, akých operátorov. Ale to je typický spotrebiteľský vzťah, že blíži sa koniec kontraktu, 2 roky prešli, tak dvihnem telefón a volám na centrálu a hovorím im, že viete čo, končí mi práve zmluva u vás, ponúknite mi niečo, čo ma zaujíme, lebo tuto ďalší dvaja operátori sa o mňa pobijú a rád tam pôjdem. A tak sedím na telefóne, počúvam všetky tie ponuky, potom tú ponuku vezmem, idem za iným operátorom, poviem mu, čo som tam dostal a vyšakujem tú najlepšiu ponuku. A v princípe mi je úplne jedno, ktorého operátora budem. To, na čo mne závisí, je to, aby ja som dostal to, čo chcem. A naproti tomu je zmluvný vzťah, kde ten vzťah samotný má väčšiu hodnotu ako to, čo z toho vzťahu získam. A možno si to neuvedomujeme, ale taký najprirodzenejší zmluvný vzťah, ktorý spoločnosť prijíma, je vzťah rodičov a detí. Ani by sme sa nezamysleli nad tým, že keď mňa moje dieťa neposluchne alebo ma začne vyčerpávať, tak sa ho zrieknem. Len tak, pre nič za nič, lebo proste ja z toho vzťahu nemám to, čo by som mal mať. V momente, keď sa mi môj syn Eduard narodil, tak som sa ocitol v silne zmluvnom vzťahu, lebo on spal koľko chcel a ja som spal nie koľko som chcel. Hej. A on sa hral kedy chcel a ja som si nepozrel film kedy som chcel. Bol to veľmi a stále je veľmi nevyvážený vzťah. A veľmi obdivujem mojich rodičov. Ja som im už asi 2 týždne dozadu slúbil, že pri každej kázni sa im poďakujem. Takže ak náhodou pozerajú video, tak ďakujem, že ste to so mnou vydržali až doteraz. A v podstate to bol asi taký bod zlomu v mojej puberte, keď mi naši povedali, že sa mi to všetko vráti na mojich deťoch. Tak som si uvedomil, že tí rodičia naozaj do toho vzťahu dávajú viac, než ja dávam im v mnohých ohľadoch. Ale to je zmluvný vzťah. A spoločnosť by nás nepochválila za to, keby sme išli s dieťaťom na pieskovisko a prvýkrát, keď mi odvráva, tak ho dám preč a vyženiem ho z domu. By na nás zavolali sociálku, by sa o to starali. A naproti tomu, vzťah medzi dvoma ľuďmi, dospelými, čím ďalej, tým viac. A vo všetkých sférach, nielen v manželstve, postupne prechádza z tradične zmluvnej povahy do spotrebiteľskej. Čím ďalej, tým viac v súčasnosti platí argument, že ja do toho dávam viac, než dostávam. Sme kamaráti na život a na smrť iba po tú chvíľu, kedy ja mám z toho nejakú výhodu. Mám rád svojho spolužiaka len dovtedy, kým mi z toho plynie výhoda. Ako náhle ja sa ocitám v situácii, kedy musím viac dať, než dostanem a som v tej situácii dlhodobo, tak je to dostatočný argument na to, aby som z toho vzťahu vycúval. A je to tak aj v manželstve dnes. Stačí si zobrať zoznam niekde na internete taký zoznam, že čo je dôvod pre rozvod, alebo prečo sa ľudia rozvádzajú. A Beňa to minule spomínal, tak to nejdem opakovať, ale zväčša sú to také veci, že ja sa v tom necítim dobre. Mne to nedáva to, čo mi to dávalo. A Boh
keď hovorí o manželstve, keď ho stanovil, ako ho stanovil, tak dáva do veľmi zaujímavej rovnováhy alebo do veľmi zaujímavého vzťahu tú povinnosť, tú zmluvu a zároveň tú vášeň a cit. Lebo niektorí by mohli povedať, že joj, to manželstvo úplne zabije cit a vášeň a Boh vôbec nie je romantický a to, ako to vytvoril, ako to kresťania celé naplánovali, to je proste stredovek, tam vôbec nie je, tam nie je nič, tam nie je život v tých vzťahoch. Práve naopak, a za chvíľku sa na to pozrieme, Boh dáva úplne zaujímavý koncept a pohľad na to, ako funguje romantika, vášeň, ako funguje zmluva a povinnosť, ktorá v nej je. A Boh hovorí, že tá romantika a intimita funguje práve vďaka zmluve, ktorú sme ochotní spraviť, zviazať. Zmluva generuje intimitu a romantiku. Takže otázka stojí, že či miluješ druhého človeka natoľko, že si ochotný dať sľub a spraviť záväzok. Či si ochotný dať do vašej intimity viac než len vlastné telo. Či si ochotný do tej intimity dať nový rozmer, novú hĺbku a to je sľub. Takže manželstvo je spojenie citu a povinnosti. A poďme na sľub. Respektíve ináč. Poďme ešte naspäť. Ako to funguje teda, že akým spôsobom môže sľub vygenerovať intimitu? A pri tom manželskom sľube sú také dve veci, ktoré stoja za zmienku. Prvá je tá, že úplne krásna romantika je možno ten samotný obrad. Ako bežne štandardne si na rande nezoberete 300 ľudí, ktorí vám pozerajú na vaše vyznanie, na vašu prvú pusu a ja neviem na čo všetko, ale teraz zrazu ten manželský sľub je veľmi romantický, lebo celý svet sa točí okolo vás. Podľa mňa to je romantické. A 300 ľudí je svedkami toho, čo zažívate. Ale bez ohľadu na to, je tu druhá vec, ktorú produkuje ten manželský sľub a to je zóna bezpečia. Ak je manželstvo spotrebiteľský vzťah, kde záväzok nič neznamená, celé je to iba o tom, čo cítim, tak sa nenachádzame v zóne bezpečia. Nachádzame sa v zóne, kde musíme neustále dokazovať to, že sme hodní toho vzťahu. Úplne taký najsprostejší, najprimitívnejší príklad, ktorý mi napadá. Aj sprostý v češtine znamená niečo iné. Hej, najhlúpejší, taký najhlúpší. Ten prípad je to, keď si predstavíte takého chlapa na takom veľkom aute a pri ňom takú ženu, takú tip-top vyumelkovanú. Hej. A to je takéto klišé, že ona je s ním kvôli tým peniazom a on je s ňou kvôli tej postave. A ona sa ocitne nahradená inou milenkou vo chvíli, kedy on nájde nejakú, čo má krajšiu postavu a on sa ocitne na druhej kole aj v momente, keď ona nájde možno nejaký romantickejší vzťah alebo niekoho, kto jej dá ešte viacej peňazí. A je to takéto klišé, takéto rozprávkové, ale to sa reálne deje v rôznych meritkách. A vzťahy, ktoré nie sú postavené na sľube, ale vzťah, ktorý je postavený len čisto na vášni a cite, je vzťah, ktorom neustále musím dokazovať to, že ešte stojím za to, aby som bol milovaný. To je vzťah, v ktorom nemôžem ukázať to, kým naozaj som, pretože ja musím neustále zachovávať tú podobu, akú som mal vtedy, keď sme sa do seba zamilovali. A musím stále toho druhého presvedčať o tom, že taký ešte som. A na druhú stranu, ak Boh hovorí, že ten sľub a ten záväzok a tá zmluva produkuje intimitu, tak hovorí práve o tomto rozmere, že zmluva hovorí, že ja ťa budem milovať bez ohľadu na to, kým si. A tým pádom nutne sa ocitáme vo vzťahu, kde ja môžem byť, kým naozaj som. A teraz na chvíľku zavodníme na naše manželstvo a pozrieme sa na bežný pracovný vzťah. Predstavte si, keď nastúpite prvý deň do zamestnania, alebo ste na pohovore a snažíte sa naozaj dobre zapôsobiť, aby vás prijali. Tak urobíte zo seba toho najvtipnejšieho človeka na svete, najochotnejšieho človeka na svete. Človeka, ktorý ide spať o 2 nad ráno a stáva o 4 ráno. Aby stihol prácu, aby ešte mohol urobiť domáce úlohy a ešte si naštudovať materiály, ktoré sú nad rámec jeho pracovného popisu. Ako dlho to vydrží, takéto pracovné tempo alebo nasadenie?
Alebo prídete do nového kolektívu, prídete na internát, na vysokú školu alebo na strednú školu a vidíte tie vzťahy, tak sa ukážete v tom najlepšom svetle. Vy ste človek, ktorý nikdy nemá problémy, ktorý vždy vie pozbudiť, vždy je najmudrejší, vždy má nejaký vtip na jazyku. Otázka znie, že ako dlho dokážeme takúto tvár udržať. V manželstve je to veľmi podobné. Ako dlho dokážeme udržať tú tvár, ktorú sme nasadili na seba 15. marca 2004? Naozaj to má zmysel ešte držať aj 15. marca 2014, po 10 rokoch. Ale na druhú stranu, ak som si vedomý toho, že môj vzťah nie je spotrebiteľský, chcem dostať to, čo si slúbil, ale je to zmluva, kde ja slúbim, že nech sa čokoľvek stane, nech sa zmeníš na ktorúkoľvek z tých piatich potvor, tak ťa budem držať. Jak v tej rozprávke, že princ musel držať nejakého papagája, on sa menil na draka, na takú príšeru a potom z toho bola princezna. Tak budem ťa držať dovtedy, kým z teba nakoniec nebude princezna. To dáva slobodu ukázať to, kým naozaj som. A my sme to s Jankou zažili a stále zažívame v našom manželstve, že to je to, čo nás teší, keď sa dokážeme prijať taký, aký sme. A Janka je z úplne inej rodiny, ako som ja. A ja som z úplne inej rodiny, ako je Janka. A kopec tých vecí, ktoré sme si zo sebou doniesli toho 15. marca 2004 na prvé rande, tak to boli naše nereálne obrazy, ktoré sa iba snažili napasovať na seba navzájom, aby to nejak fungovalo. A potom krok po kroku bolo a stále je dôležité si povedať, že vieš čo, toto ja naozaj som. Poďme s tým niečo robiť, poďme s tým pracovať. A keď mám byť úprimný, tak naozaj sa mi stalo raz alebo dvakrát, že som sa zobudil a mi to celé došlo, že toto je človek, s ktorým reálne budem žiť. Ak Boh dá, tak ďalších 60 rokov a zostal som taký obarený. Lebo to bolo zrazu vážne a reálne, keď to ležalo vedľa mňa. A ja... Janka, čau. Ja ani nechcem vedieť, že čo všetko Janke muselo bežať v hlave a často sa o tom rozprávame, ja sa to snažíme obrusiť, ale to je tá cesta k tej intimite. Práve to je tá cesta k intimite, kde si dokážeme dať sľub, že nech sa deje, čo sa deje, budem ťa mať rád. Teraz ja sa nechcem dotknúť veľmi oblasti rozvodov, lebo aj tá je v tej knihe, ale v kľude môžete o tom rozprávať na vašich skupinách. Rozvod má miesto. Na svete, hej, sú nejaké dôvody, kedy ten rozvod je jediné riešenie alebo najsprávnejšie riešenie tej manželskej krízy, ale to teraz nie je predmetom mojej kázne. Chcem sa vrátiť späť. Dokonca štatistiky zistili, že drvivá väčšina manželstiev, ktoré teraz sú nešťastné, ak dokážu zostať verné tej zmluve, ktorú si dali, napriek tomu, čo cítia alebo necítia, ak dokážu v tom zostať nejakú dlhšiu dobu, tak do pár rokov sú šťastné. A nielen šťastné návodok, ale úprimne šťastné tie manželstvá. Tak nech nám je to takým povzbudením. A možno, že nie v manželstvách, možno, že v našich vzťahoch, v kamarátstvách. Stojí za to ísť do toho zmluvne. A tam má miesto manželský sľub. Ja neverím na také sľuby, že sami pre seba medzi štyrma stenami. Sľub je sľub. Pri prvom manželstve bol prítomný Boh. A opäť dobrá téma, ktorú môžete rozoberať na vašich skupinách, že ako to funguje v tom manželstve, lebo zistíme zrazu, že to nie je len vzťah dvoch ľudí medzi sebou, ale do toho nejak vstupuje Boh, cirkev a zrazu je tu viacero elementov, ktoré sú súčasťou toho sľubu. Či už ako svedkovia, alebo ako garant, alebo ako hlavný mentor. Boh ako hlavný mentor. Tak ak budete môcť a mať chuť, tak dobrá téma na debatu na skupine. Ale manželský sľub verejný pred Bohom, pred cirkvou, pred ľuďmi je to, čo nás môže zachrániť v čase krízy. Ako keď Odysseus sa plávil po loďou po mori a v ďalke sa nachádzali ostrovy, na ktorých boli sirény. Teraz toto nie je z Biblie, hej? Toto je grécka mytológia. Tak to bol taký človečik, ktorý sa plávil s tou loďou a vedel, že tam a tam sa nachádzajú také mýtické bytosti, ktoré tak zvolávajú tých námorníkov a potom ich tam likvidujú. A vedel, že v momente, keď začuje ich hlas, tak mu to v hlave šibne. Mu to prepne a nebude tým, kým býval a bude mať zatvorené pred očami a bude tam chcieť ísť za tým hlasom. Tak sa dohodol s vlastnými mužmi na lodi, že nech ho priputajú k stožiaru
A nech počas toho, ako sa budú plaviť pri tých ostrovoch, nech sa deje, čo sa deje, nech kričí, čo kričí, nesmú ho odputať od toho stožiara. A musia ho tam nechať, až kým neprejdú cez tú zónu. A to je sľub. Sľub je to, čo nás môže podržať vo chvíli, kedy máme zatemnené, kedy vidíme len nejakú časť celej perspektívy, keď nás trápi len nejaký problém, tak sľub je to, čo sme dali vo chvíli, keď sme ešte mali čistú hlavu. A videli sme celý náhľad. A teraz už sa blížim k záveru, nebudem vás dlho týrať, ale toto je ešte jedna taká zaujímavá časť v tom celom. Keď Boh hovorí, že máme milovať blížneho, tak nehovorí, že si máme obľúbiť blížneho. To sú dve rôzne slova. Milovať a obľúbiť. A dokonca Boh ani nechce, aby sme si nutne obľúbili automaticky každého človeka do kostola, v kostole, do ktorého vstúpime. To tak nefunguje, to nemôže ani po nás chcieť, hej, že prídem a tu je tu 100 ľudí a všetci ste moji obľúbení, a ja vás všetkých obľúbení, to nechce Boh. Boh hovorí, miluj. Kým obľúbiť si je cit, pocit, niečo emotívne, tak milovať zistíme v Biblii, že je čin. Cit a čin. Cítite to? To je niečo ako v manželstve, hej, že je tam tá romantika, ale zmluva. Je tam nejaký cit, nejaký čin, nejaká vášeň, nejaká povinnosť, je tam tá dynamika. A Boh hovorí, že nemáš obľubovať, ale máš milovať. A je zaujímavé, keď pozorujete život a pýtate sa rôznych ľudí, tak niekedy práve tie skutky dokážu ovplyvniť činy. A teda, činy dokážu ovplyvniť pocity, ktoré zažívame. Hej. A naopak, tie pocity môžu ovplyvniť naše skutky. A je vždy lepšie, keď skutky ovplyvňa pocity. V tomto prípade. Totiž, ak by to bolo tak, že my chceme byť len obľúbení, tak nedokážeme v takom prípade vychovávať. Ktorý rodič je obľúbený, keď vychováva svoje dieťa? No u nás to tak nefungovalo, že bolo tri pozadkové a poďakujem, objímam mocina, díky moc. Potreboval som to. Nie. To bol ten najhorší otec. Som ušiel z domu, som sa vyškrabal na strom, nevedel ma pol dňa nájsť, bola to hanba, lebo návšteva čakala. Hej, urobil som mu hanbu, ja som bol tak nahnevaný, keď mi dal zaraka. Ale urobil to z lásky voči mne. Hoci ja som to v tej chvíli nechápal, ale chápem. A ak by Boh chcel, aby sme len boli obľúbení u ľudí, tak sa spreneveríme ľuďom práve v tom, že nedokážeme im dať skutočnú lásku, ktorá ich chráni, ktorá ich ťahá dopredu, ktorá ich pozbudzuje, ktorá im odokrýva ich potenciál a tak ďalej. Na druhú stranu, ak my dokážeme robiť skutky lásky, tak to ovplyvní naše pocity. A to vám vedia povedať mnohí ľudia svedectva o tom, ako mali človeka nejakého, ktorého nemali až tak radi, ale snažili sa robiť nejaké skutky lásky voči nemu a zrazu zistili, že si ho obľúbili. A ja som teraz 4 roky intenzívne strávil čas v klube, ako pastor pre mládež v Žiline, kde sme mali stovky deciek, rôznych deciek, od úplne satanisticky vyšinutý až po vzorných kresťanov, celé spektrum rôznych povah. A pri každom jednom z tých ľudí fungovalo to, že čím viac času som s ním trávil, čím viac som nad ním rozmýšľal a lásky mu prejavil, pozval ho na nejaký hamburger, tak tým viacej sa dostával ten človek bližšie ku mne. To je nejaká zákonitosť, ktorá funguje. A práve ten sľub, ktorý dáme, niekedy aj vo chvíli, kedy v manželstve nič necítime, ten sľub vedie k činom, ktoré vedú k citom. A keď už sa nemôžete oprieť o mňa, že to hovorím ako len 7-ročný manžel, tak sa môžeme oprieť a popýtať sa v kľude ľudí, ktorí tu sedia, ktorí majú 30-ročné vzťahy. A myslím, že to budú vedieť potvrdiť. A blížime sa k záveru a blížime sa k biblickej láske a biblickému konceptu lásky. A je to časť manželstva a taká až brutálna vec na manželstve je to, že je neskutočným zrkadlom Božej lásky k nám. To, čo tie princípy, ktoré fungujú na manželstve a ktoré tam vidíme, nenormálne kopírujú to, ako Boh funguje s nami. Zoberme si len ten zmluvný a spotrebiteľský vzťah.
Ja ďakujem Bohu za to, že nemá s nami spotrebiteľský vzťah. Lebo by som jasal v ten deň, kedy mám náladu mu spievať piesne, ale by som sa bál Božieho súdu v deň, keď stanem zo zlou náladu a nemám chuť spievať piesne. Lebo by som jasal a cítil sa Bohom prijatý v ten deň, keď mám chuť modliť sa, ale v deň, keď nemám chuť modliť sa, alebo keď urobím niečo, čo som urobil zle, tak by som sa bál Božieho súdu. Ale my vidíme v Biblii Boha, ten jazyk, ktorý používa aj v prorokoch voči svojmu Božiemu ľudu, to je jazyk manželský, to je jazyk zmluvný, kde Boh prichádza a miluje nás zmluvou, ktorú garantuje, ktorú slúbil. Bez ohľadu na to, aký sme, bez ohľadu na to, ako máme dnes náladu. A miluje nás preto, lebo dal svoje slovo a niečo vykonal. Čo je úžasný obraz. A myslím, že práve to môže byť taká vzájomná inšpirácia. Z manželstva môžeme trošku lepšie chápať to, ako úžasne funguje Boh, aj keď my sme nedokonali partneri voči nemu. A potom Boh môže byť neskutočnou inšpiráciou v tom, že ako my môžeme lepšie zvládať odpustenie a lásku a milovať našich partnerov a partnerky v našom vzťahu. Takže tá výzva, ktorá je pre ľudí, ktorí majú pocit, že nepotrebujú kus papiera na to, aby mohli niekoho milovať celý život, tak tá výzva je nasledovná, že koľko si ochotný dať. Miluješ toho druhého natoľko, že si ochotný dať mu sľub? To robí Boh. A píšeme, že to je najväčšia cena, ktorú mohol zaplatiť. Si ochotný zaplatiť tú najväčšiu cenu pre druhého človeka, a to je dať mu sľub, že budeš pri ňom celý život, nech to stojí, čo to stojí. Tak poďme sa spolu modliť. Môžete v tichosti, ja sa pomodlím na hlas. A kapela, že by hrala potom? Áno. Hej, tak môžu aj prísť už dopredu. Pane, tak ti veľmi ďakujeme za to, že si Bohom, ktorý nás miluješ láskou, ktorá je zmluvná, láskou, ktorá trvá bez ohľadu na to, aký my sme k tebe odporní. Ďakujem ti za to, že nás pozývaš do takéhoto vzťahu a že bez ohľadu na to, aký najnižší sa cítime byť pred tebou, tak ty nám vystieraš ruku a pozývaš nás do veľmi hlbokého a intenzívneho vzťahu s tebou. Pane, a zároveň vyznávame, že sme len ľudia a je pre nás veľmi ťažké držať vzťahy, ktoré máme tu na zemi. A podliehame vlastným problémom, vlastnému svetu a vlastným bolestiam a chorobám a ešte v tom všetkom nás žiadaš, aby sme sa podobali na teba v tej láske, ktorú máme dať našim blížnym. Vyznávame, že je to ťažké a veľmi ťa prosíme o to, aby si nás v tom pozbudzoval, posilňoval a aby si nám dával milosť vydržať vo vzťahoch, ktoré si nám zveril. Amen.